Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká ma level, si prach a na prach sa obrátiš. Môžeš nielen vytrhať herné objekty, ale ich aj ničiť alebo úplne odstraniť. Ciele? Zablokuj lesné prechody a neskôr túto blokádu odstráň. Snič dva ogrie generátory. Vyhraj hru. Lesné prechody máme tu a tu. Jeden už je zablokovaný lesíkom, druhý zablokujeme. A tu máme tie dva ogrie generátory. Herné objekty väčšinou vytvárame. Niekedy ich však potrebujeme aj odstrániť. Jednotky alebo atakovateľné objekty, napríklad už spomenuté generátory, môžeme zabiť alebo zničiť metódou Defeat. Keď použijeme túto metódu, tak z toho generátora zostanú ruiny, alebo zostane mŕtvý ogr. Ale objekty môžeme aj úplne odstrániť pomocou tejto metódy, metódy Destroy. Vtedy ten objekt úplne zmizne. Túto metódu použijeme na tento lesík. Nezostanú tu polámané stromy, ale objekt úplne zmizne. To je rozdiel medzi týmito dvomi metódami. Táto metóda zničí objekt, ale objekt na scéne zostane. Ak použijeme túto metódu, tak objekt úplne zmizne. Máme tu príklad, vytvoríme si prežúvavca. A keď použijeme metódu túto, mŕtvého ogra budeme vidieť. Ak použijeme metódu túto, tak nevidíme nič. Lesík úplne zmizne. Keď to použijeme na lesík, v tomto prípade sme to použili na špiona, tak ten špion úplne zmizne. Na riadku 5 vytvoríme nášho hrdinu. No a môžeme si ukázať hneď tie metódy na ňom. Použijeme tú prvú metódu. Otestuj level. A vidíme, že hrdina je hneď mŕtvy. Ale zostane v leveli. Teraz ho dáme úplne zničiť. A vidíme, že hrdina úplne zmizol zo scény. Tak rozdiel by mal byť jasný. Tu nastavíme pre nášho hrdinu útočnú újmu na 25, jeho maximálne zdravie na 400, jeho aktuálne zdravie na 400, jeho maximálnu rýchlosť na 15. Hrdina musí prejsť lesom na toto miesto, pretože sme nastavili cieľ pohybu. Teraz ideme vytvárať nepriateľov pomocou generátora. Budeme mať dva generátory, jeden bude generovať prežúvavcov a druhý špiónov. Tých prežúvavcov budeme generovať každé 3 sekundy, špiónov každých 5 sekúnd. Máme tu zrodený lesík, ktorý nám zablokuje ten prvý prechod a ideme vytvoriť druhý lesík. Ja si ho nazvem L2, lesík 2. Ten lesík bude blokovať ten druhý prechod, takže Object Game, zroď. Ideme opäť zrodiť lesík a musíme si pozrieť, na akých sú radniciach. Zadáme prvé číslo 52 a riadok bude tiež 34, podobne ako tu. Pridáme vlastnosť objektu game, ktorá nám bude sledovať počet mŕtvych. Na začiatku je samozrejme hodnota 0 a zobrazíme to aj v užívateľskom rozhraní v tom interfejse tu. Ideme teraz definovať tú funkciu, ktorá sa zavolá pri smrti. Tak zistíme si cieľ tej smrti, koho sme zabili. Zvýšime počet mŕtvych o 1. Ak sme zabili 5 ogrov, tak zničíme generátor pre prežúvavcov, pretože používame túto metódu. A úplne odstraníme lesík, pretože používame metódu Destroy. Ak zabijeme 10 ogrov, rozbijeme generátor špiónov.
zavoláme tú metódu defit a úplne odstraníme lesík blokujúci druhý prechod, sme to nazvali lesík 2 a úplne ho zničíme, odstraníme ho z hernej plochy. Tu priraďujeme pre objekt prežuvavca ku udalosti smrti ovládač udalosti. Rovnaký ovládač udalosti nastavíme aj pre špiona. Takže hra, nastav akciu pre špiona. Udalosť bude zabitie. A ovládač udalosti bude pri zabití. No a už nám zostalo len vyhrať hru a dúfať, že tu nemáme nejaký preklep. Blood has been spilled this night. Najskôr musíme zabiť 5 ogrov. Sú traja. Štvrtý. Piaty. Vidíme, že sa zničil generátor. Ako zvyčajne, idem si zvýšiť útočnú újmu. Možná, že sa to dá vyhrať aj s takouto hodnotou. Ja si vyberám pohodlnejšiu cestu. Mňa viacej baví hry programovať, ako ich hrať. Blood has been spilled this night. Prvý prežúvalec. Druhý. Tretí. Štvrtý. Piatý. Ešte som ho nezabil. Zničí sa aj generátor pre špionov, takže už ma nemá kto zabiť. A môžem sa dostať do cieľa. Stal som sa majstrom hry, ničiteľom svetov.